Sme v Smoleniciach a sme pripravení ukončiť túto sezónu veľkolepo. Dnes to bude o ľuďoch, príbehoch a emóciách, najmä na strane nášho tímu, ale necháme si slzy do jatia na zajtra. Dnes to bude najmä o radosti na strane našich bežcov a bežkyň, pretože nás čaká historicky prvá afterparty Behaj lesmi. Budeme na nej pasovať pána a pani lesa, budeme odovzdávať ocenenia sedmorákom a uvedieme tých, ktorí si to zaslúžia, aj do zrubu majstrov. Tak si to nenechajte ujsť, celé to uvidíte v tejto reportáži, ale na to, aby ste to videli, sa to musí udiať. Takže poďme odštartovať poslednú zastávku tejto série. Smolenice 2025, poďme! Ako už je zvykom vo všetkých lokalitách, začínalo sa tými najmladšími. Na štart detských pretekov Dr. Marx sa postavilo 334 lesných mláďatok. Tie si zabehli v 6 kategóriách. Atmosférou by kľudne predbehli akékoľvek dospelácké preteky. V cieli fanúšikovia videli slzy šťastia, ale aj vyčerpané výrazy tváre, pretože ako správni bojovníci dali naši najmenší do svojich posledných pretekov úplne všetko. Kde sa ti páčilo tento rok najviac na Behaj lesmi? Na Smoleniciach, lebo sme prespávali tu na zámku. Wow, takže ty si taká princezná dnes. Áno. Čo sa vám páči najviac na Behaj lesmi? Medaile a lesná škôlka. A tebe? Medaile a lesná škôlka a behanie. Nelka, teba vidím na každej jednej zastávke, je to tak? Áno. Takže dnes je pre teba výnimočný deň? Áno. Čo sa bude diať? Budú ma vyhlasovať na pódium. Ja ťa vyhlásim teraz, dobre? Ešte skôr. Dámy a páni, Nelka, naša sedmoráčka. Smolenice uzavreli jednu kapitolu charitatívneho behu Joj Šport Run naozaj vo veľkom štýle. Na štart sa postavilo až 404 odhodlaných bežcov. Každý jeden z nich svojim krokom a odbehnutým kilometrom prispel k dobrému skutku. Spoločne sa podarilo vyzbierať nádhernú sumu 3450 eur a tá poputuje na pomoc Márii a Lenke. Tieto prostriedky im umožnia absolvovať špeciálnu formu liečby a otvoria nové nádeje na lepší život. Ďakujeme všetkým bežcom, ktorí svojou energiou a srdcom podporili túto myšlienku, ale aj nadácii televízie Joj, ktorá stála pri tomto krásnom projekte a pomohla ho sprostredkovať. Tento rok v rámci Behaj lesmi pomáhame adresne, čiže vieme komu a väčšinou ten, komu pomáhame, nás čaká na štarte. Tak ako dnes Majka a Lenka, dievčatá, ahojte. Ahojte. Dnes sa vyzbieralo veľmi veľa peniažkov a to aj vďaka našim bežkyniam, bežcom a hlavne nadácii televízie Joj a za nadáciu tu je Natália Báreková. Dobrý deň. Dobrý deň, ahojte. Tak ako vnímate vy túto adresnú pomoc tento rok v rámci Behaj lesmi? Tá pomoc vždy na každom Behaj lesmi je veľmi emotívna tento rok, ale obzvlášť, lebo sa tu stretávame priamo s tými ľuďmi, ktorí tie peniažky dostanú a ja mám problém pri každom jednom odovzdávaní šeku udržať slzy a dneska sa mi to nepodarilo, takže je to naozaj emotívne. Áno, plakali dnes všetci na štarte charitatívneho behu. Majka a Lenka, čo hovoríte vy na túto pomoc? My si to veľmi vážime a je to niečo nové, čo sme doteraz nezažili. Lenka, na čo budú použité peniažky, ktoré sa dnes vyzbierali na Behaj lesmi? Peniaze budú samozrejme použité na rehabilitácie, ktoré sú s touto diagnózou spojené. A my sme sa to nejako naučili už brať tak, ako to je športovo, čiže každý deň cvičiť, každý deň rehabilitovať, snažiť sa. Je vidno, že detská mozgová obrna nie je niečo, čo by vás zastavilo vo vašom živote, však? Tak keby nás to zastavilo, tak by sme sa nemohli posúvať ďalej. A vy ste sa posunuli až sem, takže ďakujeme a máme veľkú radosť, že sme vám mohli pomôcť. Ďakujeme aj my. Pretekový deň pod Smolenickým zámkom pokračoval štartom najdlhšej 19-kilometrovej trasy s prevýšením 626 metrov, na ktorú sa vydalo až 338 odvážlivcov. Krátko po nich nasledovala obľúbená Lesnícka 12, zastrešená zakladajúcim partnerom Lesy Slovenskej republiky. Bežci dobiehali priamo pod zámok, kde ich povzbudzoval kráľ s kráľovnou a dohliadali na nich aj hradné stráže. Okrem klasického vyhlasovania víťazov prišiel aj slávnostný moment korunovácie pána a pani lesa, najrýchlejších bežcov celej série.
Tituly si odnesli Ivan Došek a Nikola Doležalová na dlhej trati, Stanislav Zacha a Katarína Piacková na lesníckej 12 a pre charitatívny beh Jojšportrun sa stali víťazmi Christopher Rác a Saša Kanderková. Silné emócie prinieslo aj ocenenie tzv. Sedmorákov, bežcov, ktorí absolvovali všetkých 7 pretekov a tento rok ich bolo rekordných 164. Rozlúčka so sezónou pokračovala bežeckou afterkou so živou hudbou, DJom a zábavou až do neskorej noci. A boli ste na prvom behu dnes, alebo už máte behy lesmi za sebou? Nie, už mám behy lesmi za sebou. Už tento rok som absolvoval 4 preteky, takže som spokojný za sebou. Budúci rok možno sedmorák? Určite áno. Fakt? No jasne. Na každom. Teším sa. Chlapci, kde boli najkrajšie baby tento rok? Těžko soudit, myslím si, že na každý zastávce byli úžasní a bylo radost pohledět. Z môjho pohľadu to boli Čičmany, tam každá krásna žena vynikne. Bežali dnes manželia v Smoleniciach proti sebe alebo spolu? Bežali sme každý sám za seba, aj keď je tu romantický zámok, ale chceli sme si vyskúšať, ako to zvládneme. A teda, ako to dopadlo? Podľa mňa veľmi dobre. Ona sa dosť dobre zlepšovala posledné týždne, ak sme trénovali, takže ani som moc neušiel, takže... Kde ste sa tento rok cítili najlepšie? Čičmany. Já bych řekla taky Čičmany. Bola tam najlepšia atmosféra? Bylo tam úplně veselo, bylo to fajn. No. Ktorá lokalita je podľa vás najkrajšia? Smolenice, Čičmany. Dobre, kde bola najťažšia trasa? Čičmany, tá najdlhšia. A kde bola najľahšia trasa? Čičmany, tá najkratšia. Poďme bilancovať, lebo to sa robí na každom konci. Túto sezónu 2025 sme odštartovali pod Devínom a to výstrelom z Dela. V Šťavnických vrchoch nám po trase behal vodník, na Bachletke a vo Veľkej Fatre sme sa na štart vyviezli lanovkou. Behali sme tento rok aj pod hviezdami, a to v Topolčiankach, a v Čičmanoch sme všetkých prekvapili novými trasami. Boli ťažké? Boli. Ale zvládli ste ich bravúrne. Mysleli sme si, že Čičmany budú výnimočné tým, že tam bude najviac bežcov a bežkyň, ale nie. Tu v Smoleniciach bolo o jedného človeka viac. Takže rekordné boli Smolenice a tu sme si pre všetkých pripravili aj afterparty. Verím, že si ju užijete. Ďakujeme, že ste aj túto sezónu boli spolu s nami a tešíme sa na ďalšiu. A nezabudnite, že... Behaj lesmi! Behajte lesmi. Ako hodnotí záver sezóny náš zakladajúci partner Lesy Slovenskej republiky? Na to nám odpovie Ľudská Čekovská. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak sezóna 2025 bola úplne perfektná. Bežali sme v nádherných lokalitách. Verím, že aj všetci bežci si to užili. A ja sa veľmi teším aj tým rekordom, ktoré nám padali, pretože naozaj na viacerých lokalitách sme to stále prekonávali, čo sa týka toho celkového počtu bežcov. Takže tomu sme veľmi radi. To je pravda. Aj tento rok platí, že za každého toho jedného bežca a bežkyňu zasadíme stromček. Minulý rok ich bolo vyše 7400. Je to správne číslo, áno? Myslíte, že to prekonáme tento rok? Veľmi dúfam, že áno. Ja mám takú zákulisnú informáciu od režisera Vušku, že to prekonáme, ale potvrdíme to až teda na afterparty dnes, dobre? Tá bude. Tešíme sa. V rámci lesníckych pochuťok ste na každej zastávke priniesli skoro na každej niečo nové. Minulé to bolo také sérum, myslím, na tvár. Šípkový olej. Dnes to je jelene na víne v plechovke, prosím pekne. To ako vzniklo? Tak. My sa snažíme ten sortiment lesníckych pochuťok stále rozširovať a prinášať niečo nové z našich lesov. No a teraz máme taký celý rad vlastne rôznych výrobkov z diviny a medzi nimi je napríklad aj divinová paštéta s brusnicami a aj tento spomínaný jeleň. Takže z Behe lesmi odídete nielen s medailou, ale aj s plným brúškom a tak by to malo byť, že? Dúfame, že áno. Je niečo, čo by ste chceli odkázať ešte ľuďom a hlavne návštevníkom? No, ja v mene zakladajúceho partnera štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky chcem veľmi pekne poďakovať celému organizačnému tímu, všetkým bežcom, ktorí prišli na rôzne lokality. Máme tu aj ľudí, ktorí si odbehli naozaj celú sériu. My sa tomu nesmierne tešíme, sme radi, že ľudia zachovávajú priazeň tomuto podujatiu a veríme, že tá budúca sezóna bude podobne úspešná. Ďakujem, Ľudská, veľmi sa teším. Aj my sa tešíme. Minulý rok som sa tu pod Smolenickým zámkom pýtala pani starostky Svetlany Petrovičovej, že či si to odbehne, vtedy ste nebehali, ale dnes už vidím, že máte medailu na krku, tak gratulujem. Ďakujem krásne, áno, minulý rok som to nedobrovoľne slúbila, tak tento rok som to splnila, hej. Tak ale aspoň vieme, čo znamená slovo starostky.
Áno, plniť sľuby. Čo znamená pre Smolenice, že sa tu koná takéto bežecké podujatie? My sme veľmi radi, že tu takáto veľká akcia je. Najmä to, že sme sa dostali vlastne medzi tie VIP destinácie, kde sa takéto akcie robia. Čičmany, Devín a podobne. Čiže veľká česť pre nás. A samozrejme sme radi, že takýmto spôsobom môžeme Smolenice priblížiť aj bežeckej komunite. Aj my sme radi, že sme tu. Verím, že aj o rok sa tu uvidíme. Určite. A pobežíte opäť. Už keď ste dnes dali 6 kilometrov. To nesľubujem. Bežali ste sama? S dcerou. A ako to dopadlo? Aj ste spolu prišli do cieľa? Predbehla ma. Okay. Tak máte rok na trénovanie. Ja budem rada, keď sa uvidíme v cieli aj o rok. A ja, takisto. Aké by to bolo zhodnotenie sezóny, keby pritom nebol Tibor? Tibor, ako hodnotíš túto sezónu? Povedz prosím ľuďom. A keby pritom nebola Kicka? Kicka! A keby ste pritom neboli vy? No o ničom by bola tá sezóna, keď by nebola taká o vás, ako tak aj o vás bola. Ďakujem vám krásne, že ste chodili. Bola najlepšia. Ste top. Presne takúto energiu, ale ešte o niečo silnejšiu zažijeme spolu budúci rok, tak dúfam, že budete pri tom.